Chceš vidieť, ako vyzerá brinzový kaprisan? Kaprisan to bol taký nápoj v takom vrecušku. Určite si ho pamätáte, pomarančový. A ja som objavil balenie brinzy v podobnom vrecušku. Nie je práve najlacnejšia a takéto vrecuško brinzeva stojí asi 5,56. Ale ako píšu, je to majová salašnická. Čo to je zač? Fú, jak to voní. A to je 100%. Fú, perfektná. Ja neviem, či som už takú jedol. To je také natáčaš parku. No ako kaprisan sa asi nebude dať použiť v črevku a z toho priamo jesť, ale klobúk dole. Je to saláš pružina, nie je to spolupráca a fakt, že treba pochváliť kvalitné výrobky, chutné výrobky. Fakt, je to pecka. Horšie, že nebudem chcieť druhú brinzu jesť. A idem zožrať. To sa ani nedá opísať jedným slovom, to je proste báseň. Výborná. Ňam. Som také brinzáky. Slaninka. Dali by ste si čo? A verte mi, že keď ju ochutnáte, tak riešiť cenu vôbec nebudete.